Dobre, takže dobrý deň vám prajem. Ja som sa rozhodol zvolať túto tlačovú konferenciu aj preto, lebo som si zase uvedomil, že v podstate mám ako keby pocit, že už aj ľudia, ktorí v tejto krajine niečo dosiahli, robia aj 20 rokov reklamu, či už je to Slovensko alebo mesto Trenčín, tak mám pocit, že sú hádzaní do jedného vreca so všetkými tými ostatnými, ktorí sú všetko podozriví, neviem z jakých vecí, či už to boli nástenky a podobné nezmysly. Rád by som toto uvedol na pravú mieru, pretože obávam sa, že pokiaľ by k zbúraniu tohoto domu prišlo niekým úplne iným, tak by sa tomu médiá ani nevenovali. Ale vzhľadom k tomu, že dom, ktorý si kúpil Marian Hossa aj s pozemkom, zbúral, tak zrazu tu vznikli debaty o tom, že bola zbúraná nejaká pamiatka, že Marian Hossa je barbar a že každý, kto má vlastne peniaze, ako je Marian Hossa, tak si v tejto krajine môže robiť, čo chce. Dosť ma to pobúrilo ako primátora mesta a chcel by som povedať, že tu sú dokumenty, ktoré vidíte, ktoré oprávňujú a oprávňovali by každého jedného obyvateľa tejto krajiny, či sa volá Jožko, alebo Marian, alebo ktokoľvek iný, urobiť presne to isté, čo urobil Marian Hossa, to znamená zbúrať dom, ktorý bol jeho majetok, zbúrať dom, ku ktorému sa v rámci búracieho povolenia a konania vyjadrili pamiatkári, ochranári, vyjadrili všetky potrebné inštitúcie, ktoré sa vyjadrili, že tento dom nemá žiadnu pamiatkovú hodnotu, že tento dom je v podstate súcí na zbúranie. Marian Hossa na základe všetkých týchto povolení tento dom zbúral. To je všetko, nič viac a nič menej. Zbúral by ho hocikto iný na základe týchto iných povolení. Takže reči o tom, že Marian Hossa zbúral nejakú pamiatku, že je to barbár a že je to preto, lebo má peniaze, považujem za nespravodlivé, neférové nie len voči nemu, ale aj voči mestu Trenčín a voči mne. Pretože zvolal som túto tlačovku aj preto, lebo som dostal za posledných 48 hodín na svoju facebookovú stránku aj na mail, maily z celého sveta od Trenčanov, ktorí dnes sú inde a žijú proste inde, ale žijú s týmto mestom, ktorí sa ma pýtajú, prečo som dovolil zbúrať pamiatku Marianovi Hossovi a že sme všetci barbári a čo sme si to dovolili. Tak si som chcel len povedať, že nič sa nestalo, zbúral sa normálny barák, ktorý bol majetkom Mariana Hossu na jeho pozemkoch. Zároveň chcem povedať, že tento barák a pozemky Mariana Hossu stoja na území vilovej štvrti mesta Trenčín, ktorá je tu už skoro 20 rokov. Už 20 rokov je v tomto meste vilová štvrť, ktorá sa volá Podbrezinou a Marian Hossa neurobil nič iné, len si kúpil pozemky s budovou vo vilovej štvrti a chce si tam postaviť svoju vlastnú vilu alebo dom, kde chce žiť so svojou rodinou. Čo pre mňa znamená, že Marian Hossa, človek, ktorý 20 rokov tvrdo dre a zarába svoje peniaze, veľmi tvrdo, je to človek, ktorý si svoje peniaze zarobil slušne a poctivou prácou, sa chce vrátiť do tohto mesta, sa chce vrátiť raz na Slovensku a chce tu žiť. Pre mňa ako primátora to znamená, že to vítam a že som rád, že tento človek chce žiť v tomto meste s takým dobrým menom, ako je Marian Hossa, bude žiť v tomto meste a bude naďalej robiť reklamu, aj keď skončí svoju hokejovú kariéru. Takže ja by som len chcel povedať, že by som rád zastavil takú tú zvláštnu hystériu, ktorá nastala, keď sa začalo rozprávať o tom, že prečo Marian zbúral dom, zbúral ho podľa zákona. Nijako inak. Iba podľa zákona a presne podľa všetkých týchto dokumentov, ktoré tu máte, ktoré si môžete pozrieť. Vyjadrovali sa dokonca k tomu pamiatkári a všetky orgány, ktoré povedali, že tento dom nemá žiadnu hodnotu a je bez problémov súci na zbúranie. To je všetko. Pán primátor, keď už teda robíte hovorcu Marianovi Hossovi, čiže to bol domček, ktorý nikomu chýbať nebude, pohodička, skladol, bude tam... Pán redaktor, vy ste zodpovední za ten článok, ktorý chcem povedať. Ja nerobím hovorcu Marianovi Hossovi. Mňa obvinili na základe vášho článku, že som dovolil Marianovi Hossovi zbúrať historickú pamiatku.
Takže si vyprosujem, aby ste rozprávali o tom, že ja som hovorca Mariana Hosu. Na základe vášho článku mňa občania tohto mesta obvinili, že som dovolil Marianovi Hosovi zbúrať vilu. A ja si vyprosujem, aby mi niekto rozprával, že ja som niečo Marianovi Hosovi dovolil. Ja som Marianovi Hosovi nedovolil vôbec nič. A to tam Marianovi Hosovi normálne stavebný úrad, tu je pán Forgáč, povolil zbúranie vily na základe platných zákonov, predpisov a vyjadrení všetkých dotknutých orgánov. To znamená, že prosím vás pekne, nehovorte, že ja som hovorca Mariana Hosu. Ja nie som žiadny hovorca Mariana Hosu. Ja sa bránim vášmu článku, ktorý vyvolal dojem toho, že ja som Marianovi Hosovi, bohatému Slovákovi, ktorý si za peniaze podľa vás môže urobiť všetko, dovolil zbúrať vilu. Tak to tak proste nie je a ja si to vyprosujem. Ja sa len normálnym, slušným spôsobom bránim tomu, že my sme nič Marianovi Hosovi nedovolili, ani nepovolili mimo zákona. Marian Hosa dostal platné búracie povolenie mimochodom od štátu, pretože toto je prenesený výkon štátnej správy na základe vyjadrení všetkých dotknutých orgánov. A samozrejme pocitovo, pán redaktor, pocitovo sa môže niekto nad tým zamýšľať, že asi je to škoda, niekto by si možno tú vilu nechal a niekto ju proste zbúral. To je všetko. Je to pocitová záležitosť. Ale nehovorte mi prosím, že som hovorca Mariana Hosu, to nie je pravda. Pán primátor, ak dovolíte, ak ste čítali článok, tam nebolo napísané nič také, čo vy hovoríte. Tam si dostali priestor všetky strany a bolo to korektné, absolútne korektné. Že ľudia reagovali tak, ako reagovali, no proste boli srdcový vzťah. Pán redaktor, prosím vás, ja som teraz reagoval na to, že ste mi povedali a začali ste svoju otázku tým, že som hovorca Mariana Hosu. Ja som povedal, že to vyprosujem. A ja som iba povedal, že na základe vášho článku, ja som nepovedal, že či bol zlý alebo dobrý, ja som povedal, že na základe vášho článku začali mne ľudia písať, ako som ja mohol dovoliť zbúrať Marianovi Hosovi pamiatku. A ja hovorím, že ja som mu nič nedovolil, že to, že tam bol titulok, že Marian, prečo si to zbúral, mal na to plné právo, to som chcel povedať ako každý jeden občan. A chcem len zastaviť, a prosím vás, chcem len zastaviť ten dojem, ktorý sa tu začína vyvolávať, nie vďaka vám, ale celkovo, že človek, ktorý má peniaze, si tu môže robiť, čo chce a zbúral nejakú pamiatku. Tak som chcel povedať, že toto nie je ten prípad a že je to absolútne nedorozumenie a bol by som rád, keby sa táto hystéria okolo tohto celá zastavila. To je celé, čo som tým chcel povedať. A ja som len chcel povedať, že ma to mrzí, lebo ešte raz opakujem, nechcite odo mňa a môžete si myslieť, čo chcete. Ako primátor mesta proste je normálne, že sa vyjadrujem k veciam, ktoré sa aj mňa vnútorne dotýkajú a ktoré nejakým spôsobom zo mňa a aj z Mariana Hosu robia nejakých, nedaj Bože, páchateľov niečoho, že my si tu robíme, čo chceme. Tak prepáčte, ja stále budem hovoriť, hovoril som to na mestských zastupiteľstvách, budem to hovoriť aj teraz. Pre mňa je Marian Hosa obrovská osobnosť tohto mesta aj Slovenska a ako primátor tohto mesta cítim, že som rád, že Marian Hosa chce žiť v tomto meste, chce sa sem so svojou rodinou raz vrátiť a je to úplne prirodzené, že sa ako primátor takýmto spôsobom vyjadrujem. A to, že niekto zo mňa bude hovoriť o hovorcu alebo neviem čo, mi v tejto chvíli poviem otvorene nevadí. Ja sa ako primátor, ja si myslím, že by to bol každý primátor. Nehovoriac o tom, že vás chcem povedať, že pozemky, ktoré vlastne ubrali z Breziny, to bolo pod Brezinou, hej, boli predávané v roku 1996. V roku 1996 sa začali predávať aj už za primátora Jozefa Žižku sa začali predávať pozemky v tejto časti a začala sa tu budovať vilová štvrť. Čiže ja chcem len vedieť, aby ste vnímali, že tu sa nič zlého nestalo.